Nachádzame sa v obci Gočovo v lesoch na projekte protipovodňovej prevencie. Pred nami je pán starosta, tak ja by som vás poprosil, pán starosta, keby ste nás informovali, čo ste spravili, ako ste spravili a čo vás k tomu viedlo. Tento projekt sme sa zapojili, nakoľko ako sami vidíme, že tento stav v prírode bol neúnosný, do dediny sa nám nanášalo bahno. Občania prijali s veľkým ohlasom tento projekt, boli veľmi radi, že sa konečne ide niečo robiť s týmito vodami. Takisto veľké pochopenie sme našli aj u štátnej správy, pri štátnych lesoch, pri urbári, poľnohospodárske družstvo, každý nám je nápomocný, nikto nám žiadne problémy nerobí, každý nám pomoc prislúbil. Momentálne sme v tej fáze, že sa robia prehrádky, hlavne na suchých tokoch, pretože sme toho názoru, že suché toky, pokiaľ zabránime suchým tokom vlievať sa do potoka a krmiť ten potok, tak jednoducho to je princíp povodní, proste podľa nás. Takže máme hrádky aj v potoku, avšak zameriavame sa hlavne na tie suché prítoky toho potoka. To znamená, že máte pocit, že vám to pomôže. Ste presvedčení o tom? My napríklad máme ohlasy od občanov, sme mali urobiť 19 hrádok, momentálne prehrádzok už máme urobených 24 a podnety dostávame od občanov, od starších ľudí, ktorí prídu za nami a povedia, však choď tam robili, my sme to dakedy tam robili a ozaj, že majú pravdu. Keď prídeme na to miesto činu, vidíme, že tá voda tam vymýva. No a tieto prehrádky a odrážky, to sú veľkým prínosom. No je dosť veľká kritika na tieto projekty. Čo si o tom myslíte a ako by ste skonfrontovali s tým, čo robíte a čo vám to priniesie? No to kritiku ja neuznávam, pretože to kritizujú ľudia, ktorí to nevideli, neboli prítomní. My sme tiež začali s tými obavami, že jak to bude, čo to bude, ale ak tu aj vidíme takéto hrádky, to môže prísť povodeň, aká chce, neexistuje, zachytia všetko. Pri týchto minulotýždňových dažďoch sa nám to potvrdilo, že ozaj, že tie potoky neboli také divé, také vymývané, nebolo toľko štrku, piesku, takže sa nám určite osvedčili. A čo by ste odkázali tým kritikom, ktorí vlastne neveria tomu, že to pomôže? Nech prídu do lesa, pozrú sa na to, sáhnu si na to, aby vedeli, že čo to je, jak to vyzerá. To znamená, budete iniciovať aj pozvanie akože týchto ľudí, alebo povedzme aj ministrov, aby sa pozreli na to? Nech sa prídu pozrieť, nech sa toho dotknú, lebo to je jednoduché od stola kritizovať. Treba ísť do terénu, pozrieť si ten systém, čo to vlastne tá hrádka robí, predstaviť si tú veľkú vodu a tú funkciu tej hrádky. Až potom pochopia, že o čom to je všetko. A aké názory majú tí ľudia, ktorí priamo to robia? Tak oni takisto najprv nevedeli, do čoho idú, ale po prvých hrádkach prišli na to, že to je výborná vec. Tak ochráni to ich majetky. Takže robíte sami sebe? Áno. Dobre, ďakujem pekne.